Dnes večer s Máriou Chrnekovou-Pietrovou a Jaroslavom Zápalom. Na Markíze sa začali Slovenský premiér Robert Fico a ukrajinský premiér Denis Šmihal počas tlačovej konferencie pri Užhorode na Ukrajine 7. októbra 2024. Denis Šmihal, Telegram. Slovensko rozšíri svoju vojenskú základňu v Michalovciach, pričom namiesto dodávok nových zbraní Ukrajine bude opravovať ukrajinskú vojenskú techniku, uviedol 11. októbra slovenský minister zahraničných vecí Juraj Blanár. Blanár uviedol, že Slovensko v rámci pomoci Ukrajine objekt rozšíri, keďže Ukrajine už neposkytnú vojenskú techniku zo svojich zásob, vzhľadom na to, že podľa neho už nie je čo ponúknuť. Neskôr dodal, že investíciu bude financovať Nemecko a Slovensko prispeje fyzickými priestormi. Opravovňa, ktorá sa nachádza vo vojenskom areáli slovenskej armády v Michalovciach, bola spustená do prevádzky koncom roka 2022. Anchor správ. Dobrý večer a vitajte pri vysielaní. V medzinárodných správach sa napätie medzi Slovenskom a Ukrajinou dostalo do centra pozornosti tento víkend, keď sa lídri oboch krajín stretli na kľúčovej tlačovej konferencii neďaleko ukrajinského pohraničného mesta Užhorod 7. októbra 2024. Slovenský premiér Robert Fico a ukrajinský premiér Denis Šmihal vystúpili pred novinármi po stretnutí za zatvorenými dverami, kde diskutovali o kľúčových otázkach ovplyvňujúcich vzťah medzi oboma krajinami. Medzi hlavné témy patrila prebiehajúca vojna na Ukrajine, vojenská spolupráca a prúd utečencov na Slovensko. Premiér Fico na tlačovej konferencii vyjadril pokračujúcu podporu Slovenska suverenite Ukrajiny, ale zopakoval opatrný postoj svojej vlády k ďalšej vojenskej pomoci. Fico, ktorý sa nedávno vrátil do funkcie po voľbách na